touto polievkou idem do rizika. Nie každý má rád morské plody. Tam tá balerína sa vedľa mňa v tom trple. Tá kaša zemiaková je lepšia ako u myšky. Aby ti nezabehlo. No, aby tebe nezabehlo, dobre? Ty si podľa mňa taký, že ty sa len hráš, ale ty si podľa mňa úplne nikde. Asi nikto. A ty si akože kto s tou kašou? Normálne som musel odbehnúť od stola. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.